Dobrý deň. Na úvod by som chcel pozdraviť čitateľov portálu SP21 a v tomto mojom príspevku alebo v tejto mojej relácii by som vás rád oboznámil s mojou tvorbou, či už tvorbou fotografickou, tak aj s tvorbou spisovateľskou a porozprávať o mojich hobby, zážitkoch a vlastne celom mojom spôsobe, ako trávim voľný čas. Všetko moje literárne pôsobenie začalo vlastne tým, že som začal hodne cestovať po zahraničí. Pretože som horolezec, tak väčšinu toho svojho času som strávil v horách, ale najviac ma donútilo k písaniu, alebo donútila k písaniu môj pobyt v Číne v roku niekedy 92-93. Kedy som sa oboznámil s literatúrou čínskou a s históriou a vlastne vtedy na mňa zapôsobili ich staré príbehy. Tak keď som sa vrátil domov, tak nejako mi skrsla v hlave myšlienka, že napíšem pre deti rozprávkovú knižku, ktorá by trošku im priblížila ten myšlienkový svet detí v Číne. Lenže nikdy som nepredpokladal, že vlastne tie čínske rozprávky sú viac menej smutné, hej, nie sú ako naše rozprávky. Takže oni majú taký, vždycky končia veľmi smutne. No a pri písaní tejto knihy sme mali takú veľmi peknú akciu, že sme chodievali tie rozprávky čítať do škôl základných. Hej, a bolo to vždycky tak, že prečítali sme jednu rozprávku, druhú rozprávku, a po rozprávkach proste deti plakali, učiteľky plakali, tá, čo čítala knihu, plakala, hej, všetci tam nariekali. Tak som si hovoril, či je to vôbec vhodné také niečo u nás publikovať. Ale vlastne potom sme sa rozhodli, že je to dobrý nápad a že vlastne táto kniha bude určitým obohatením. No a spestrili sme tu vlastne tú prvotinu tým, že sme potom išli do ľudovej školy umenia tu na Žiline a čítali sme deťom zase rozprávky. A vlastne deti boli inšpirované tými rozprávkami a kreslili k tomu ilustrácie. Čiže my sme vlastne knihu nedoplnili ilustráciami nejakých profesionálnych výtvarníkov, ale vlastne týmito detskými kresbami, ktoré môžem povedať, že si nezadajú, hej, s profesionálnym, pretože obálku, čo kreslilo dievčatá, to je ako unikátna malba. No a takto vlastne vznikla tá prvá knižočka. Hej, tie rozprávočky, síce ich tam ja myslím len 8, majú veľmi peknú myšlienku, pretože väčšinou, jak som vravel na začiatku, že sú smutné, tak ten síce ten hlavný hrdina zomiera, ale docieli to, že vlastne tá pravda sa niekde v pozadí objaví a tie negatívne ľudské vlastnosti sú potom porazené, alebo sa nedočkajú úspechu. Čiže to ako sa mi na tej knižke páčilo a myslím si, že to bol taký šťastný krok do vstupu mojej literárnej činnosti. No keď tak rozmýšľam vlastne o tých mojich knihách, ktoré som napísal, tak asi si tak poviem, že ktorú som mal najradšej, alebo ktorá tvorba mi priniesla najviac potešenia. Musím povedať, že to bola kniha Mingovia, ktorú som napísal spolu s pani Čarnogurskou a významnou synologičkou slovenskou a ktorá vlastne spĺňa moju predstavu o peknej knihe, pretože nielen je zaujímavá textom, ale je zaujímavá aj obrázkami, ktoré sme doplnili z toho môjho pobytu v Číne. Tá história, alebo tá samotná kniha vznikala strašne ťažko, hej, pretože ja som Peter Čaplický, pani Čarnogurská je pani Čarnogurská, to sú dva odlišné svety. A naraz pani Čarnogurská prišla s návrhom, že by sme mohli vytvoriť spoločnú knihu, čo mňa prekvapilo, pretože ja som skôr v tej polohe neznámeho človeka, ona je top synologička, takže to ma veľmi prekvapilo, že mi dala taký návrh na spoločnú prácu. No a na základe nie sme si dali tému História Mingov, pretože to je vlastne jedna z najvýznamnejších dynastií, ktoré v Číne vládli.
Na základe toho som sa vlastne začal zaoberať históriou tej dynastie alebo tohto obdobia. A pretože pri Pekingu je pohrebisko všetkých cisárov mingských, tak som vždycky povedal, dobre, tentokrát idem písať o, ja neviem, ktorom z tých cisárov v Anglii, dajme tomu, tak som išiel na hrobku v Anglii a to, čo som tam zažil, alebo to, čo som si k tomu primyslel, tak som v tej knihe potom spracoval formou poviedky. Čiže tá knižka je vlastne rozdelená na dve časti. Jedna je časť pani Čarnogórskej, kde sú teda jasne popísané všetky historické postavy, jak bola dynastia založená, jak dynastia zanikla. A druhá časť je doplnená vždycky mojimi živými zážitkami z tých jednotlivých hrobiek, alebo z priestoru, kde som si myslel, že tí Mingovia sa mohli nachádzať a že mohli v podstate tak žiť. Je napríklad veľmi dramatický je vlastne pád tej dynastie Ming, pretože v tej dobe tá dynastia veľmi zoslabla a posledný cisár sa obesil. Lenže tomu, že ak sa dnes sa obesil, tak predchádzal taký, by som povedal, veľmi dramatický záver, že on v tej svojej nerozhodnosti alebo viac menej v stave, že vie, že tá dynastia končí, tak zavraždil manželku, zabil konkubíny, odsekal im ruky, pobil deti, hej, a takto rozvášnený sa vlastne rozhodol, že sa pokusí ujsť z mesta, lenže tí, ktorí mesto atakovali, vlastne začínali obsadzovať mesto, tak cisár sa rozhodol, že skončí svoj život a obesil sa na strome, ktorý je dneska v parku Tianshanling. Je to jeden z takých centrálnych parkov v Pekingu a dodnes tam je ten strom, na ktorom sa cisár údajne obesil. Takže aj to je súčasťou tej knižky, že je tam ten strom nielen odfotený, ale je k tomu vlastne celý ten príbeh, jak vlastne tento cisár prišiel o život a jak vlastne padla jedna z najdôležitejších čínskych dynastí. Je už ten samotný názov, že je to dynastia žiarivá, dával tomu proste tej celej existencii, tej 300-ročnej punc toho, že to je najviac, čo vlastne Číňania v tej svojej histórii dosiahli, lenže ten pár bolo o to horší. Takže za to hovorím, že táto knižka je moja najmilšia, pretože som sa jedna vec strašne veľa naučil. A druhá vec, že keď som potom videl ten výsledok, keď sa kniha ukázala v tlačenej forme, tak som si to povedal, že toto je moja predstava pekná a určitého zosúladenia faktov a určitého zosúladenia takého snového sveta. Takže tá knižka môže byť aj pútavá pre čitateľa a určite vyvolávajú tie fotografie tam vždycky tú blízkosť toho miesta, ktoré je opisované v tej knihe, takže asi tak, no najmilšie je určite Mingovia. Keď sme sa rozprávali o najmilšej knižke, ktorá bola knižka Mingovia, tak by som zase rád spomenul aj knižku najkrajšiu, o ktorú si myslím, že to bola knižka V objatí stepy, ktorá je vlastne zaujímavá. Zase je to naša spoločná knižka s pani Čarnogórskou. A je zaujímavá s tým, že sa tam spája príbeh cisárov alebo princeznej z začiatku dynastie Han, ktorú uniesol mongolský vojvodca a ona sa stala jeho konkubína. A ja vlastne po určitej dobe si vlastne ona, Cai Wentí sa volala, sa tak zžila s prostredím, že sa jej narodili dvaja synovia a ona stále spomínala, ako jej dobre bolo v Číne, v tej Chanskej ríši. Lenže prišli poslovia, ktorí po určitom období chceli vrátiť späť a teraz nastáva dilema v jej mozgu, že vlastne ona prežila svoj život v tom zajatí, má tam rodinu, má tam deti
A napriek tomu, že sa chce vrátiť, lebo ide domov, tak predsa len sa musí otrhnúť od rodiny, musí sa otrhnúť od tých svojich detí a aj od toho svojho teraz zloducha, aj ktorý uniesol. Takže je to také zase trošička ponuré. No a takisto, ako sme robili knihu prvú, že bola rozdelená na dve časti, na tú historickú a na tú časť poviedkovú, tak tu nás sme tú knihu ešte doplnili fakt, že peknými fotografiami. A je vlastne tým celým fotografickým materiálom previazaná tak, aby to vytváralo taký pocit už umeleckej knihy. No a potrebovali sme celú knihu previazať osobou, hej, tou Cajventi, pretože to je vlastne línia, ktorá spája celé všetky tie poviedky v tej knižke. Tak jedného dňa mi pani Čarnogórska povedala: pán Čaplický, nájdite si číňanku, odfotite ju a urobíme z nej Cajventi, akože to bude model, hej, do tej knižky. A hovorím, pani Čarnogórska v Žiline, ako číňanku, aby som ja mal takú predstavu, že fotograficky môže zodpovedať, tak takú číňanku ja nemám tu na Žiline. Na to mi ona hovorí, ona má 80 rokov, tak približne, že niektorá z jej priateliek, teda, že bude Cajventi, tak to hovorím, to ju môžeme vykopať zrovna z hrobu, lebo to je skoro to isté. No ale došlo k takej situácii, že bol som na výstave, kde boli čínske študentky z vysokej školy z Bratislave, ktoré tam akurát boli. Tak som ich požiadal, či by mi nešli niektoré z nich stať ako model do tej knižky. No a fakt, že jedna teraz súhlasila, takže som potom použil jej tvár vlastne ako tvár, ktorá sprievádza celú knihu, ako tá Cajventi. Takže to bolo také veľmi podarené. A samotné to fotografovanie, keď som robil fotenie tej dievčiny, tá kolona stali v Bratislave zástupy, pretože fakt to bolo celkom pohľadné dievča, takže myslím, že aj tá predstava tej Cajventi v tomto prípade je taká reálna, ako keby tam bola nejaká z tých priateliek pani Čarnogórskej v tom reálnom svete, hej, takže. No a druhá vec, že tá knižka je úžasne farebná, hej, že ona získala takú tú farebnosť. Jedna vec, že sú tam fotky z púšte, sú tam fotky z pralesov, sú tam fotky z hor. Takže ona má takéto farebné pozadie, ja mám rád, keď je to farebné, proste aby to toho čitateľa upútalo nielen textom, ale aby tie fotografie doplnili tú knižku. Hej. Takže o tom objatí si myslím, že to je najkrajšia knižka, ktorú sme s tou pani Čarnogórskou urobili. Len tam bola jedna smola, že ona sa narodila vlastne táto knižka na začiatku covidového obdobia. Takže sme ani nemali čas robiť nejaké prezentácie alebo nejaké také úvodné slovo, aby tá knižka sa dostala aj do povedomia verejnosti. A teraz, keď troška ten covid ustúpil, tak vlastne máme šancu ju predstaviť žilinským čitateľom. V spolupráci s krajskou knižnicou v Žiline budeme mať besedu o tejto knihe, kde sa zúčastní aj pani Čarnogórska, a chceli by sme vlastne ukázať nielen knihu, ale bude tam aj vernisáž výstavy, ktorá bude trvať do konca mája. Takže by som rád pozval všetkých čitateľov, pokiaľ majú voľný čas, tak nech prídu 11. mája o 16:30 do krajskej knižnice, kde bude beseda teda hlavne s hviezdou pani Čarnogórskou a s mojimi obrázkami. Pretože portál SP21 už o členoch našej rodiny hovoril, hlavne teda o mojej dcere, tak ja by som sa rád zmienil, že sme spolu s ňou, s Katarínou, mali spoločnú výstavu, kde vlastne sme prezentovali obidvoja svoju tvorbu, pretože si myslím, že nejako máme asi tie gény také trošička umelecky premiešané, takže jeden sa viacej venuje tej fotografii, druhý sa viacej venuje tej malbe a umeleckej tvorbe. Takže v podstate, keď Katarína začala chodiť na strednú školu, tak už odtedy som videl, ako rastie po tej stránke zručnosti, ako rastie po tej stránke obrazotvornosti. No a potom odišla na štúdia do Turecka, do Španielska. No a vtedy som začal rozmýšľať, že nebolo by špatné, kebyže urobíme taký akože trošku
takú zábavnú akciu alebo niečo také nezvyčajné, že sa predstavíme ako rodinný klán, aj nejaký umelecký, ktorý vlastne nielen, že dokáže čosi vytvoriť, ale dokáže to vytvoriť tak, aby sa to trošička ľuďom páčilo. No a začal som teda, pretože spolupracujem s RKS, s regionálnym kultúrnym strediskom, tak som začal vlastne uvažovať o tejto výstave už niekedy možno 5 rokov dozadu. Ale vždycky to bolo len v polohe myšlienky, v polohe nejakej idei, ale nikdy sme sa nedostali až do realizácie. Zase musím povedať tak, že konečne minulý rok, 2020, začiatok 2020, sme mali dohodnutú výstavu, len vtedy nám do toho vošiel COVID, akože vtedy vrcholil, tak výstava mala byť len formou online, čo som ja povedal, že teda mne sa to nepáči, že to je neosobné, pretože predsa len ľudia musia k tej fotke alebo k tomu obrazu prísť, musia si ho pozrieť správa zľava, musia sa k tomu porozprávať, keď je s ním niekto, aby si vyjadrili svoje pocity. Takže ja som vtedy tú výstavu neschválil, alebo sa mi nepáčilo, aby takto bola realizovaná. No a zhodou okolností sme sa potom dohodli, že môžeme ju presunúť o rok, keď situácia to povolí. No a aj sa tak stalo, že vlastne na začiatku roku 2022 sme vytvorili alebo otvorili výstavu Farebný svet Amandy a Petra. No a skladala sa z dvoch častí, teraz Katarinkinej, to znamená z jej obrazov a potom z mojich fotografií, ktoré sú zase špecifické, pretože to je súbor fotografií, ktorý mal byť použitý v spoločnom diele s pani Čarnogórskou a to bolo preklad Tao Te Chingu, neviem, nejakej jedinej svetový preklad, ktorý bol zatiaľ urobený do iného jazyku než čínštiny, takže malo to byť veľmi zaujímavé dielko. Nedošlo k realizácii, ale súbor fotografií mi ostal, takže ja som sa rozhodol, že vlastne tú fotografickú časť predvediem ako ucelené dielo a že to budú fotografie, ktoré sú súčasťou knihy, alebo boli plánovanou súčasťou knihy, ktoré vlastne doplňujú ten text z Tao Te Chingu, z veľkého filozofického čínskeho diela. Hej, tuto len na ukážku je zo pár tých fotografií, ktoré som prezentoval na tej výstave. Výber bol urobený tak, aby v podstate každá z tých fotiek odrážala myšlienku tej kapitoly, ku ktorej bola priradená. Hej, niekde bola životná sila, niekde bola osamelosť, niekde bol vplyv človeka, niekde bol, dajme tomu, nenávisť človeka proti vojne, hej, a všetky tieto kapitolky alebo všetky tieto obrázky dávali nejaký plný súvis s tým textom, ktorý tam pani Čarnogórska doplnila alebo preložila. Takže je to zase snaha o to, aby bolo farebné vyjadrenie fotografie. Nie je to fotografia realistická, hej, ale je to fotografia, to nazývam trošička fotografia snova, pretože aj to filozofické dielo není len o realite, hej, ale je o tom, čo prebieha v mysli človeka. A práve preto aj tie fotografie trošku nás posúvajú do sveta mystiky a do sveta filozofie a do sveta predstav, kde by sme sa mali dostať, pokiaľ tú knižku čítame. Hej. Čo sa ešte týka samotnej tvorbe tých fotografií, tak dosť som sa s tým musel vyhrať, pretože som používal vrstvenie rôznych obrázkov, vrstvenie rôznych svetelných efektov, aby ten efekt vlastne, ten výsledný efekt tej fotky bol taký čo najpôsobivejší a aby toho čitateľa dostal do tej polohy snu. No, odozvy na výstavu boli také, musím povedať, že pozitívne, hej, ale vzhľadom k tomu, že to ešte stále je v tom období covidu, tak tá návštevnosť nebola až taká veľká, ale myslím si, že tá výstava splnila svoj cieľ, no a
pretože sme tento program, alebo podobný program, predložili aj krajskej knižnici v Žiline, tak máme plánovanú výstavu spoločnú zase na september roku 2022, kde ja budem prezentovať celkom odlišný druh fotografií a Katarína by chcela prezentovať jej monumentálnu tvorbu. Je to znamená, že malbu na stenu a fresky a podobný druh malby, takže pozývame aj tam.